Ahojte. Dnes by som sa s vami chcela podeliť o niečo veľmi osobné, o to, ako pristupujem k tvorbe, k životu a k času. Možno to niektorí z vás ocenia. Môj pohľad zrelej ženy, ktorá vie, čo znamená niesť zodpovednosť a nie len za svoj život. Možno ste si aj všimli dlhšie pauzy, ktoré sú tu na mojom kanáli, ale nie je to nezáujem, je to moje vedomé rozhodnutie. Pretože dôležitejšie sú všetky moje povinnosti, ktoré sú doriešené, životné veci zvládnuté a až potom tvorím. Tvorím vtedy, keď môžem byť plne prítomná, s energiou, s jasnou mysľou. Vtedy, keď ku mne tá tvorba prichádza prirodzene, naplno a s radosťou. Možno je dôležité vám povedať aj toto, že milujem byť sama. Milujem ticho a vnútorný svet. Nepodlieham žiadnym sociálnym sieťam ani digitálnemu hluku. Nepotrebujem neustálu pozornosť. Radšej si chránim pokoj. Tvorím veci, ktoré pre mňa majú hlboký zmysel a naozaj milujem čas byť sama so sebou. A keď ostane tento čas na oddych, doprajem ho najprv sebe. Vo vlastnom priestore, v tichu. A práve vtedy, v tom mojom tichu, prichádza inšpirácia, vznikajú myšlienky, ktoré potom chcem a odovzdávam ďalej. Najčastejšie to býva v noci, keď mám zapálenú lampičku alebo aromalampu, sviečku. Tento čas je pre mňa naozaj vzácny a nenahraditeľný. Tie moje myšlienky, ktoré ku mne prichádzajú, ja hovorím tak sama pre seba, že sú to moje svetielka, ktoré vychádzajú tak nejak prirodzene z vnútorného pokoja, zo srdca. Keď pre vás tvorím napríklad videá na afirmácie, vychádzajú z mojej vnútornej rovnováhy, pokoja. Nie z predstavy, že človek musí mať všetko. Či už je to hojnosť vo financiách, v láske, v priestore pre seba aj druhých. To všetko začína úctou. Úctou k sebe, k svojej práci, k hodnotám, ktoré si človek vybudoval. Ak si nevážime sami seba, ani každý zarobený peniaz, pravá hojnosť potom nemôže prísť. A rovnako je to aj s láskou a priestorom. Najprv musí byť úcta k sebe, láska k sebe a potom prichádza úcta a láska k tomu druhému. Nie som žiadny influencer, nemám tým marketing ani ľudí, ktorí by za mňa toto všetko tvorili obsah. Všetko, čo tu vidíte, vzniká z môjho vnútorného priestoru, času a z mojej energie, ktoré si naozaj vedome chránim. Tento rok, keďže je to môj rok, je pre mňa naozaj veľmi intenzívny a o to viac môj čas je vzácnejší než kedykoľvek predtým. Popri tom všetkom chodím do práce, pracujem. Každé zarobené euro je môjim výsledkom mojej práce a viem, koľko stojí môj čas, energia, životná sila. Viem, kedy je moja energia vážená, kedy nie. Tento kanál ma neživí. Nemám tu žiadne reklamy, žiadne propagácie, nesledujem čísla. A každý obsah, ktorý tu nájdete, je čistý a pravdivý. Ako som spomenul, život naozaj nie je jednoduchý. Práca, podnikanie, zodpovednosť, všetko vyžaduje energiu, vedomé rozhodnutia. Je to súčasť života, je to súčasť učenia a neustáleho rastu. Moja priorita je robiť veci, ktoré majú zmysel, vytvárajú hodnotu a na ktoré môžem byť hrdá. A tvorba je jednou z týchto vecí.
Ako ste si všimli, nerada vystupujem pred kamerou, nie je to žené tajomstvo, veľmi si vážim svoje súkromie. A preto najčastejšie sa k vám prihováram mojim hlasom. Ak ma chcete osobne zažiť, stretnúť, je to možné na mojich seminároch, prednáškach, online vysielaniach. Napríklad najbližšia možnosť so mnou v takom online živom priestore bude o niekoľko dní začínajúcim zimným silnovratom s názvom 12 magických dní, ku ktorému som natočila aj video. A všetky tieto informácie k tejto téme tohto programu nájdete na mojej webovej stránke. Ak si tu so mnou, znamená to, že cítite a vnímate, že tvorím autenticky. Poprosím vás, napíšte mi, čo s vami rezonovalo, aké myšlienky u vás vznikli. Vaše slova pre mňa môžu byť inšpiráciou a takým tichým, virálnym stretnutím. Každá interakcia prirodzene vytvára aj rovnováhu. Energiu, ktorú dávam von, sa môže vracať formou klientov, objednávok, spoluprác. Jednoducho formuje život. Rovnako ako dáva, malo by sa tá energia aj vraciať späť. Dnes si bohužiaľ mnohí zvykli, že všetko je zadarmo. Tvorcovia, ako som si ja všimla tiež na YouTube, je, že si uvedomujú, že do nekonečna nie je možné dávať svoju energiu von bez návratu. Nie je to možné. Každý vie, že nikto nikde nebude pracovať zadarmo a tí, ktorí sú vedomí, chápu, že neustále očakávania zadarmo je len nejaká marketingová pasca digitálneho sveta, toho Matrixu, ako tomu hovorím, ktorý manipuluje pozornosťou a energiou. Práva hodnota tvorby sa meria nielen obsahom, ale aj energiou, času, do ktorej vkladá tvorca túto hodnotu. Ja vám ďakujem, že ste tu, že vnímate a že spolu takto vytvárame ten priestor pokoja, tvorby, miesto bez hluku, zhonu, ktoré si naozaj vážim. Ďakujem vám, že ste tu, že vnímate. Dovidenia, do počutia.